Dnes som sa vydal na svoj 2-hodinový adaptačný beh, keďže sa chystám na jeden ultrabeh za postihnutých, za chorých. To je tá vlastne moja motivácia v marci. Prečo sa udržiavať aj v kondičke, konzistentne na tom pracovať. A ako vidíte, dneska máme 5 stupňov, pofukuje, poprchuje nám, ale je veľmi príjemne. Čiže ja idem v kraťasoch, v tričku a dnes mám taký ten dlhý beh adaptačný. A chcem pozbudiť všetkých bežcov, lebo často sa ma pýtajú, že ako budovať kondíciu, ako sa držať v kondícii, kde hľadať motiváciu a aké finty. Tak za mňa akože najhlavnejšie odporúčanie konzistentnosť. Ja sám to vidím na sebe, na mnohých bežcoch, ktorých trénujem, že jednoducho aj 30-minútový podnet v týždni, 40-minútový má svoj zmysel, a keď ho urobíš napríklad 3-4 krát v týždni, čo ti veľa času nezoberie a nemusíš si nejaký extra čas na to vyhradzovať, a jeden dlhší beh si dáš napríklad cez víkend, keď máš viac času, tak môžeš budovať celkom dobrú kondičku a posúvať sa vlastne aj kardiovaskulárne, či aj zdravotne, aj metabolicky, aj mentálne. Takže keď chcete rásť, buďte konzistentní, nenechávajte to len že na nárazové behy alebo na nejaké očakávania, že budem behať dlhé behy každý deň v týždni a podobne. To sa neosvedčilo, keďže vieme, dneska doba je rýchla a jednoducho každý máme toho času obmedzenú množinu. Pozbudujem vás, buďte konzistentní, pokračujem ďalej v mojom 2-hodinovom bežkaní. Ďalším z faktorov dnešného behu bola adaptácia chodidla na barefoot. Ja už 14 rokov som fanúšik barefoot na celoročné chodenie a behám výlučne v barefoot. Dnes som zvolil model Altra Escalante a vlastne bežal som po strmých kopcoch, zbehoch, vybehoch, po blate. A jednoducho síce táto pánka nemá veľký grip, ale mne to vôbec nevadí. A cieľom bolo adaptovať sa na tie tvrdé podmienky a vlastne dať chodidlu priestor, aby sa vytvárala tá adaptácia, tá schopnosť klemby, všetkých tých svalov, štruktúr na chodidle, aby sa dokázala vlastne pripraviť, adaptovať. Takže to bol ďalší z cieľov, úspešne splnené. V dnešnom behu ďalší z faktorov bol adaptácia na chlad, čiže ako som ukazoval, bežím v kraťasoch a v tričku. Pre mňa veľmi dôležité pri chlade, pri adaptácii je mať v teple ruky, potom mi to vytvára diskomfort cez predlaktia, taký až tuhnúci. A jednoducho to vieme, že otužovanie má veľa výhod a ja to aplikujem v pohybe, keď mi to dáva ešte väčší zmysel a jednoducho ma to aj mentálne nutí trošku toho diskomfortu sa dostať a adaptovať celý organizmus, že tá termogenéza, ktorá musí prebehnúť, a jednoducho kvázi kryoterapia, alebo chladiaci efekt využívam, čiže vlastne tým pádom aj mám rýchlejšiu regeneráciu a ten beh ma až tak neunavuje a je to fakt naozaj komfortné a nemusím byť naobliekaný ako cibuľa, čiže pozbudzujem aj do tohto parametra. Jedna z vecí, ktorú dneska som sa chcel adaptovať a čo bol cieľ tohto tréningu, vyše 2-hodinového behu cez 20 km po dosť terénitom povrchu, čiže okolo 700 metrov nastopaných, bol hlad. To znamená, ja som tento beh celý absolvoval na lačno, žiadne geliky, žiadne tyčinky, žiadne jonťačiky, nič. A jednoducho išiel som to po 14 hodinách od piatku večera na lačno a predtým som držal 20 hodín od štvrtku do piatku pôst, alebo intermittent fasting, prerušované hladovanie, kedy som vlastne v piatok len v 2-hodinovom okne prijal určité množstvo kalórií, bielkovín, tukov, sacharidov podľa makier, ako to mám vyskladané. A čo chcem tým povedať, že je dobre trénovať aj adaptáciu na hlad. To znamená, že byť schopný podať výkon, nielen chôdzu, ale aj beh, cyklistika, turistika, to je jedno, bez jedla, bez potreby jedla. To znamená, že môj organizmus je tak adaptovaný rokmi, lebo to robím dlhodobo, že si dokáže manažovať energiu zo svojej zásoby, čiže zo špajze, ktorú mám na sebe. Ja nemám veľa percent tuku, ale telo si musí vedieť zmanažovať, ako ho to naučím. Čiže pravidelným postovaním, pravidelným športovaním na lačno
sa to trénuje najefektívnejšie. A potom je to mega sloboda, keď dokážete bežať, nepotrebujete žiadny zdroj energie a nepríde nejaká mentálna hmla, že ma vybije. A v podstate môžem si komfortne vyše 2 hodín behať, aj 3 hodiny. Môžem si behať úplne totálne nalačno, bez potreby energie. Takže vás chcem pozbudiť, posúvajte svoju adaptáciu metabolizmu, najprv cez tie prerušované pôsty a každý tréning, ktorý absolvujete, sa snažte urobiť nalačno. To je jedno, či to je silový, či to je beh, akýkoľvek šport, urobte ho nalačno. Alebo keď jete a robíte tréning po obede alebo večer, tak dajte si aspoň 4-5 hodinovú pauzu. A to vám pomôže donútiť metabolizmus, pečeň a ďalšie systémy vyprodukovať si energiu z mastných kyselín. Takže vás chcem pozbudiť aj do tohto segmentu a do tejto slobody. Ešte chcem dodať jednu vec, že po takomto behu, vyše 2-hodinovom, moje jedlo prvé nebude obsahovať takmer žiadne sacharidy. Čiže proti štandardným odporúčaniam ešte komerčným, ktoré sa stále u nás tradujú, ale ja využívam protokoly nízkosacharidové a ketogenické, nielen pre zdravie, pre vitalitu a prevenciu ako takú, ale aj pre šport, pre regeneráciu a výkon. Čiže v profi športe vo svete sa dnes už tieto princípy adaptovali. To znamená, že ja keď prídem domov, tak v určitom časovom odstupe dám si určitý pomer bielkovín, tukov do strave a jednoducho nechám ešte viac využívať telo, ten potenciál metabolický, že si musí manažovať svalový pečeňový glykogen, ktorý čiastočne odbúralo, aby si ho zmanéžoval vlastne cez iné spôsoby. A to je širšia téma, to aby ste vedeli, že neprídem domov, nedám si rovno ovsenú kašu alebo cestoviny, alebo nejaké, ja neviem, chlieb s lekvárom alebo s medom, alebo niečo také. Nabitý dopamínom, serotonínom, katecholamínmi, endorfínmi, noradrenalínom a ďalšími výhodami chemickými, ktoré sa stanú pri pohybe. Sa vraciam domov úspešne po 22 km a môžem byť do večera happy a užitočný pre celú rodinku.